V týchto dňoch prichádza na pulty knihkupectiev knižná prvotina Viliama Bystrického Polstoročie na Záhorí. Jej prezentácia, spojená so slávnostným uvedením do života, sa uskutočnila 8. decembra v kultúrno-osvetovom centre Holíckeho zámku. Podnety prišli od návštevníkov a kupujúcich. Keď sme mali rôzne rozhovory, tak ma oslovili, že toto, čo im vyprávam, že by bolo dobré aj napísať. Tak som sa rozhodol a po určitom čase som sa prinútil v nedeľu, keď som nedeľnejšie, dopoludňajšie predaje zrušil, že som každú nedeľu 2-3 hodiny písal. Viliama Bystrického pozná verejnosť nielen ako dlhoročného knihkupca, ale najmä trénera, ktorý slávil úspechy s tímom ženského futbalu Slávie Holíč, či z jeho pôsobenia vo funkcii šéfredaktora týždenníka Záhorák. Hoci nie je rodákom z Holíča, za vyše 40 rokov tu už stihol zapustiť svoje korene. Som Nitrančan narodený, ale cítim sa byť Záhorákom, pretože toto mesto, tento kraj mi prirástol k srdcu a rozhodol to aj to, že som 25 rokov, takmer 25 rokov robil šéfredaktora Záhoráka a po väčšine peší som a na bicykli som prešiel celý okres. Kniha Polstoročie na Záhorí vznikala niečo vyše roka. Autor v nej sústredil spomienky na uplynulých 50 rokov svojho profesionálneho života i športovú činnosť. Životnú cestu, na ktorej stretol a spoznal množstvo zaujímavých ľudí, dokumentuje v publikácii asi 40 fotografií. Celý život knihy boli moja láska a stalo sa, že sme boli s futbalistkami v Juhoslávii a pýtali sa, kde nájdeme Bystrického. A neskôr najlepšia futbalistka Slovenska, Marka Ješková, povedala, zaleďte niekde do knihkupectva, tam ho nájdete. No a samozrejme, tretia moja láska bol šport. A ten mi zabral všetky soboty a nedele, takže ja dneska po 53 rokov musím konštatovať, ja som ani jednu nedelu pre rodinu prakticky nemám. Moderovaný program slávnostného podujatia doplnili hudobné vstupy, popredkávané čítaním úryvkov z prezentovanej knihy. Pred zrakmi prítomných návštevníkov prišla autorovi k jeho knižnej prvotine poblahopriať a vyjadriť niekoľko úprimných slov štvorica hostí. Vydavateľ Albert Marenčín, šéfredaktorka týždenníka Záhorák Viera Bobotová, bývalý kolega a nedávno ocenený významný publicista Pavol Dinka a primátor Holíča Zdenko Čambal. Všetci spoločne sa ujali milej úlohy a posypaním zrnkami piesku vyprevadili knihu na cestu k čitateľom. Ak bude záujem o túto knihu, mám ešte dosť materiálu aj na druhý diel a tu prítomný vydavateľ prejavil záujem, že by sme sa mohli aj o tom baviť v budúcnosti. Ale to bude záležať od toho, jak bude o knihu záujem.